aj manželky, aj matky, aj faninky. Ahojte, ja sa volám Peťo Šimon a v tejto pesničke hrám gitaru. Volám sa Oto Žiga, v tejto kapele spievam a hrám bas gitaru. Volám sa Pavlo Botoš, v kapele aranžujem a hrám na klávesi. Volám sa Štefan Tomaja, v kapele som bubeniek. Ja som vlastne stvoril tú pesničku. Inšpiráciu som získal z krásnych žien. Dcera sa mi narodila a na ňu som myslel. A myslel som na moju frajku. Ten text je o láske vlastne. Hneď som počul, že z toho bude hit. Naša kapela bude hrať na kamióne. Tri roky hráme spolu. Sme ako bratia, všetci. Podľa mňa my sme výnimoční tým, že vidno na nás, že nás tá hudba baví. Ja verím a dúfam, že na Slovensku sa nájde dostatočné množstvo ľudí, ktorým sa naša hudba páči. Diváci by nám mali poslať SMS-kové hlasy, lebo my vlastne tieto skladby tvorili pre nich z celého srdca. Chceme reprezentovať Slovensko. Pošli nám hlas, budeš jeden z nás. Skilakova neraz cestovali aj do zahraničia za koncertnými ponukami a práve účasťou na Eurosongu si chcú pomôcť aj k vydaniu debutového albumu. Guru Brothers a Príčina. Smutný bývaš, smiech, ten ti chýba a deň. Vtedy nocou je, si zlý, neuzavieš prímenie. Vtedy to len okamih, srdce dvakrát spraví nový kmit a tvoje oči sa smiať začnú. V tú chvíľu vieš, že máš príčinu. Chceš vidieť tú krásnu tvár. Ona, kto na sladko zatienila, ty chce stáť v tieni nádherného tela jej úsmev. To je slnka žiar a ty chceš vidieť tú krásnu tvár. A noc, vtedy je deň, vtedy si kamarát, to všetko sa zmenilo. Zmenilo sa v prameň. Ona slnko zatienila, ty chce stáť v tieni nádherného tela jej úsmev. To je slnka žiar a ty chceš vidieť tú krásnu tvár. Žiar, a ty chceš vidieť tú krásnu tvár.
Guru Brothers a Príčina, to je skladba posledná 10. a má číslo 9939.